Takže čaute ľudia, aj ty povedz. Čaute ľudia. Takže je tu so mnou toto, ale nemôžem vám ukázať, lebo to sa nemôže. Ale chcem vás prekvapiť, ale máme fizzy drink. No nie, fizzy cukriky. Fizzy drink. No nie fizzy, ale... Fizzy bombóny. No hej, fizzy bombóny, Galaxy, ale... Galaxy, ak vidíte, tu je tá planeta. A Borisek tam je... A tak, takže ochutnám ja prvý a potom on. No, takže. Vyzerá takto. Taký ružovo-červený. A chutia jak Galaxy proste. Proste Galaxy jak... jak mám povedať? Jak epické beko, čo má Tari. To, tá príchuť, tá istá. Volá sa to Galaxy. Takže, tomuto dávam, tomuto tu, 8 až 10. Takže dám nemu. Zober si. Dobre to je. No, koľko tomu dávaš? 10. Nahlas povedz. Čo? Nahlas povedz. 10. No, takže počuli ste, koľko tomu dáva. A ak chcete ochutnávku ešte zase z fizzy produkty, alebo neviem, tak napíšte mi do komentára, čo mám ochutnať. No, urobím to. Takže... Kúpi si a... Hej, a urobím ochutnávku. Takže píšte komentár a urobím ochutnávku, čo chcete. Takže vidíme sa ku ďalším takým toto tu chutnávkam. Takže čus. A dávajte lajky, odbery. A neviem, že máme 100, ale už dosť. Takže čus. Dávajte lajky, odbery, zdieľajte toto video a čus.